Vo svete pôsobí 2 milióny Slovákov. Mnohí z nich dokázali svojim úsilím a šikovnosťou, že aj malé Slovensko vie pripraviť na život vynikajúcich odborníkov. Rozhlasová a televízna redaktorka Ľubica Hargašová za 12 rokov predstavila v rubrike Naši a svetoví takmer 500 našincov, ktorí sa v silnej svetovej konkurencii presadili v rôznych profesiách. Niektoré rozhovory dostali aj knižnú podobu. Nedávno sa medzi čitateľov dostala už jej druhá kniha Naši a svetoví, stretnutie po rokoch. Keď som nahrávala s mnohými respondentmi, tak boli na vrchole slávy. Žali úspechy, ocenenia v krajine, v ktorej pracovali, dokonca svetové ocenenia, ale čo sa stalo s nimi po rokoch? Pokračovali ďalej, boli úspešní, alebo sa ich osud vybral iným smerom? Napríklad Peter Biľak, rodák z Prešova, je uznávaný dizajner a typograf v Holandsku. V období nášho prvého stretnutia žali úspech jeho typy písma, dokonca jeden z nich si osvojili aj v Európskom parlamente. Staral sa o webovú stránku kráľovskej rodiny, vytvoril písmo pre odľahlé oblasti v Indii a tak ďalej a tak ďalej. Aj dnes sú jeho aktivity obdivuhodné. Spolupracuje s viedenským letiskom, s parížskym metrom, vytvoril silaby pre obyvateľov v odľahlých oblastiach Kanady, ktorí majú vlastný jazyk, ale nemali písmo. Už ho majú. Dnes sa môžu podpísať, aj písať maily v rodnom jazyku. A to je len časť jeho aktivít. Rád by spolupracoval aj so Slovenskom. Veľmi sa mu nedarí. Dominika Hitková je dizajnerkou sladkostí. Pochádza z dedinky Martin nad Žitavom, neďaleko Zlatých Moraviec. V čase nášho rozhovoru bola vedúcou dizajnu v najstaršej viedenskej cukrárni Dömel a prvou zahraničnou pracovníčkou, ktorá svojim talentom a šikovnosťou otvorila dvere do ikonickej spoločnosti. Bola úspešná a predsa odišla. Dôvod? Pukalo mi srdce, keď som sa musela pozerať na to, ako tie naše diela sú následne vyhadzované a už som v tom nemohla pokračovať. Jednoducho už som si povedala, že chcem robiť niečo zmysluplné. Keďže táto moja práca bola spojená veľmi úzko s umením, tak som sa rozhodla približiť sa viacej k umeniu a začať ho študovať a síce študovať terapiu umením, keďže som hľadala za tým aj ten zmysel, aby to malo ešte väčší rozmer. Takže som začala študovať terapiu umením a v praxi som nadobudla teda v odbore reštaurovania, ale takým oblúkom som sa vrátila naspäť k pôvodnému povolaniu. Viacej sa venujem tým manažerským záležitostiam, keďže pracujem pre najväčšiu cateringovú firmu vo Viedni a som šéfka od celého oddelenia všetkých cukrárov. Myslím si, že ste pod drobnohľadom spoločnosti Dömel, lebo opäť vás oslovili a lákajú vás späť. Pred pár týždňami som dostala znovu ponuku od firmy Dömel, aby som sa vrátila teda späť a znovu pomohla vytvoriť opätovne oddelenie dekoru a viedla ho. Ako ste odpovedali? Premýšľala som, ale musela som opäť povedať nie, pretože tie morálne dôvody, pre ktoré som ja odišla, zostali nezmenené. Nezmeníte svoj názor? Naša externá spolupráca zostala stále otvorená a som veľmi rada týmto dobrým vzťahom, ktoré nám napriek všetkému zostali, takže ďalej sme sa dohodli na externej spolupráci. Nina Poláková, bývalá prvá solistka Viedenského štátneho baletu. Je dnes riaditeľkou baletu Slovenského národného divadla v Bratislave. A listujeme ďalej. Bratislavčan Juraj Kalna niekoľko rokov bol vyhľadávaným kuchárskym majstrom v luxusných reštauráciách v Dubaji. Keď sme sa stretli, už bol šéf-kuchárom u dubajského šejka. Bol tam 3 roky a odišiel, aby si svoj a šikovnosť vyskúšal v prestížnom, ale upadajúcom hoteli v Saúdskej Arábii. Keď sa hotel dostal na najvyššiu priečku kvality vo svete, vrátil sa späť do paláca v Dubaji. Dnes pripravuje dobroty pre princa, ale v budúcnosti by sa rád aj s rodinou vrátil domov. Slovenská advokátka na Cypre, doktorka Soňa Adženy, to vyriešila inak. Je o nej známe, že už veľa rokov pomáha riešiť problémy mnohých našincov priamo na ostrove Afrodity. Ale využila aj ďalšiu možnosť. Keď sme sa stretli poprvý raz, bola vo vedení veľkej cyperskej právnickej spoločnosti.
Dnes má v Limassole vlastnú advokátsku kanceláriu a predĺženú ruku aj na Slovensku. Stala sa som mňa cyperská advokátka. Venujem sa hlavne zmluvnému obchodnému právu, právu duševného vlastníctva, námornému právu. Keďže veľmi rada pomáham našim Slovákom, ktorí sú v značnej miere niekedy aj v zlej situácii, s veľkou radosťou a pokorou to urobím. Stala sa tiež som mňa predsednička spolku priateľstva Cyperčanov a Slovákov na Cypre a taktiež aj podpredsednička Slovensko-obchodnej komory. Veľmi ďakujem za to, že mám neskutočne dobrú rodinu, ktorí ma vo všetkom podporujú, pomáhajú. V rubrike Naši a svetoví za 12 rokov odznelo takmer 500 príbehov ľudí, ktorí dokázali uspieť vo svete v rôznych profesiách a ich aktivity sú stále pozoruhodné. Príkladom sú aj príbehy 18 z nich, ktoré sú zachytené v knihe Naši a svetoví stretnutie po rokoch. A dnes sú ich bohaté skúsenosti inšpiráciou pre mnohých mladých doma na Slovensku.